No, takže to znamená, že pôjdeme. Dobre, môžeme, ale iba sa pozrieť. Áno, iba sa pozrieť. Ale ja som si to už celé pozerala na internete. Celú kliniku. A dostaneme aj vlastný byt. Áda. A to ešte nehovorím o tom plate. Kam ideš? Idem sa napiť. A vy čo tu strašíte? Ticho, nech nás mama nepočuje. Máme tu bojovú poradu. To je nejaká hra? Ale nie. Ale dávame dokopy plán, ako presvedčiť Klaudiu, aby do tej ostravy nešla. No tak to sa k vám pripojím. Ani ja sa tam nechcem sťahovať. A že Klaudii sa tá ponuka páči. A Milan ju v tom ešte aj podporuje. Ja si to neviem predstaviť, tam nikoho nepoznáš. Nikam sa sťahovať nebudeš. No lenže Klaudia sa chce tam ísť zajtra pozrieť. To je super. Čo je na tom super? S babkou to máme premyslené. Stenečko, je to na tebe. Ty ju musíš presvedčiť, že sa v tej ostrave nedá žiť. Ty jej tú ostravu musíš totálne zanúsiť. Ja. Neboj sa, my sme ti z Lily už pripravili podklady. A ty si ich do rana naštuduješ.